Aké je najväčšie klišé v živote človeka pred 30-kou? Dať výpoveď a odísť do Ázie hľadať zmysel života. A hádaj čo? Presne to som spravila. Čau, som Kika, mám 29 a ešte pred pár mesiacmi som sedela v bratislavskom ofise, mala istotu práce, bývania, kamarátov na blízku. Nebolo to vôbec zlé, práve naopak. Ale nevidela som to ani na budovanie kariéry, ani na hypotéku či zakladanie si rodiny. No proste sme to, jak sa patrí. S mojím drahým sme posledné roky nemakali len v ofise. Ale namiesto toho, aby sme sa usadili, zbalili sme batohy a odišli sme na chvíľu zo Slovenska so životom bez presného denného plánu. Teraz som na Bali a dni trávim tým, čoho má väčšina z nás v bežnom živote tak hrozne málo. Priestorom a časom pre seba. Pracujem na tom, aby sa mi to tak nejako vykryštalizovalo. A prečo o tom točím video? Možno práve tiež premýšľaš, kam ďalej a príde ti všetko zmetené ako mne. Že nikto z nás nemusí mať jasný smer a veci vyriešené už od začiatku. Dôležitá je chuť hľadať. Ak si tiež niekde medzi žijem si dospelosť a netuším, čo robím, vítaj u mňa. Poďme túto pred 30-kovú krízu riešiť spoločne.